To, o tom taky môžeš niečo říct, Patreon. Ja vím, že uh, ty si vlastne v jednu dobu, ešte než si byl tady u nás v kanclu, tak mm -hmm. si říkal, že, že vlastne YouTube money nejsou tak dostateční pro tebe. Absolutně. Teda. nie. Absolutne A musel nie. si práve sáhnout po Patreonu. Keby nebolo Patreonu, tak ja, ne, ja nerobím YouTube. Ja nerobím YouTube. Ja keď som začal s komediálnymi videami, ja som končil vysokú školu akurát, rodičia ma tak trochu prestávali už podporovať finančne. A ja som si povedal, že OK, no tak ja, ale, ja som dostával 100 eur maximálne z YouTube pozretí, pretože vtedy som mal nulovú zahraničnú fanušikovskú základňu. Mal som, ja neviem, 50 tisíc slovenských a československých fanušikov a to, to mi dávalo maximálne 100 eur. A ja som pracoval od rána do večera na tých komediálnych videách a Jednoducho som bol v mínuse každý jeden mesiac a asi po troch mesiacoch som si povedal, že to takto nepôjde. Jednoducho ja, ja potrebujem peniaze, ja potrebujem z niečoho platiť nájom, ja potrebujem jesť, ja potrebujem sa nejak presúvať, transport a tak ďalej. No a neviem ani kto mi to povedal, že existuje niečo ako Patreon a to je presne pre takýchto ľudí ako ja, ktorí majú nejakú malú fanušikovskú základňu, ktorú veľmi baví nejaký obsah, ktorú, ktorý človek robí a môžu tohto tvorcu podporiť finančne. Čiže ja som si založil Patreon a v momente mi začalo mesačne chodiť povedzme o 400 eur viac, čo teda stále bolo s nejakými tými YouTube pozretiami asi 500 eur, ale pre študenta v Brne to bolo tak akurát, aby som bol na nule. Takže konečne som si mohol tvoriť a všetci boli nejak tak spokojní. No lenže teraz už nie som študent v Brne, už, už mám, budem mať 26 rokov a stále to nie je až tak super. Stále to nie je až tak super, takže týmto by som... <laughs> no je to povie, to a, ak nie, Papa Peter SK, akože tá, tá kniha mi zarobila celkom v pohode. Nebyť tej knihy, tak som absolútne na mizine, aj napriek tomu, že som mal seriál v televízii, tam to mi akorát zaplatilo náklady. Ale nebyť tej knihe, tak ja som naozaj na mizine. teraz, teraz jak nejaký úplný žebrak zniem. Nevadí, ale je to pravda. Uh, Patreon.com lomeno pp Peter. Môžete ma tam finančne podporiť. A vieš, čo je ešte najhoršie, že ľudia... čo, tam, uh, ja to nechápu, čo si platia tí ľudia. Ty, ty, ľudia... To, že im řekneš, aký bude cena? Nie, ten? tam... <laughs> za jeden dolar... Za jeden dolar je to len také, to je tak, to je absolútna klasika u všetkých tvorcov. Jeden dolár je také, že ďakujem ti veľmi pekne, zachránil si mi život. Alebo A to je jednorázová platba nebo měsíční? to je za každé komediálne video. A nebo to môže byť měsíčne? To je, si to Ja, som, to mal pôvodne mesačne, ale... občas spravím za mesiac jedno video, občas spravím tri a tak ďalej. Čiže... Takže ti to bolo blbý? Áno, bolo mi to blbé, presne tak. Takže teraz je to za jedno komediálne video a keď dá človek 1 dolár, tak je to len, že ďakujem. Keď dá 2 doláre, tak je to ďakujem a zároveň má meno v titulkách. Keď dá 3 doláre, tak má behind the scenes fotky. Keď dá 5 dolárov, má behind the scenes video. Keď dá 10 dolárov, má všetko toto, stále toto všetko, plus bloopers, plus vie, že čo bude ďalšie video, čo bude ďalšie nové video. Je tam toho veľa, je tam toho veľa. Ako tých rewardov, neviem to teraz z hlavy, tých ocenení je tam veľa. No a Uh, čo som chcel povedať? No, problém je ten, že, že uh, ľudia vidia, že za jedno video mi tam teraz ide povedzme 500 dolárov, čo je taká normálna čiastka, pre niektorých Slovákov možno až vysoká, ale čo ľudia nevidia je to, že vlastne Patreon si bere nejaké percentá, PayPal si bere nejaké percentá, keď z PayPalu si to posielam na účet, mi idú dole percenta, nejaké percentá a ešte k tomu... Um, je tam, občas sa tam vyskytne nejaký človek, ktorému neakceptuje platbu, takže mne z tých 500 dolárov, čo mimochodom na eurá je povedzme 440, príde tak 330 tých eur. Takže patreon.com lomeno Peter.